Dobrý deň. Nachádzame sa v ramenej sústave. Tu za mnou máte možnosť vidieť jednu z takých najväčších vodných revitalizácií, ktorá je jednak najväčšou aktivitou toho projektu, ale zároveň je to aj svojho druhu najväčšia revitalizácia v rámci celej ramenej sústavy. Celkovo sa tu takýmto spôsobom obnoví rameno v dĺžke 3,7 km. Takže tu, kde práve kráčame, v minulosti sa nachádzalo dunajské rameno, takzvané dolné vojčianske rameno, ktoré však bolo v minulosti zazemnené, zasypané. Tuto predtým, jak sa tu začali výkopové práce, v podstate ten nejaký prietočný profil alebo to samotné rameno sa už nenachádzalo. Čiže tu je najväčší objem tých prác, kde zhruba 12 000 kubíkov nejakého materiálu bolo vykopaných, premiestnených a tým sa zabezpečilo to, že sa tu prepojilo to rameno s tými už nejakými ešte pozostatkami ramena, ktoré sa nachádzajú v tom systéme. Súčasťou prác tých revitalizačných v rámci dolnovojčianskeho ramena je vyriešenie aj takýchto problémových úsekov, kedy to rameno je križované lesnou cestou. Pod tou lesnou cestou jediná spojitosť tých vôd nad ňou, pod ňou bolo zabezpečované iba nedostatočnými malými takými železnými rúrami, ktoré jednak boli veľmi malé, čiže nevedeli prevádzať ten prietok a zároveň boli aj nepriechodné pre ryby, ktoré tadyto migrujú. Takéto betónové prefabrikáty, tzv. Rámové priepusty, nahradia pôvodný stav, ktorý tu v teréne bol. Revitalizácia dolného vojčianskeho ramena je výsledkom spolupráce tak štátnych, ako aj neštátnych organizácií. BROS iniciovalo a podalo projekt LIFE, vďaka ktorému je možné toto realizovať. Podielali sa na tom tak rezortné organizácie Ministerstva životného prostredia ako Výskumný ústav vodného hospodárstva alebo Vodohospodárska výstavba a samotnú realizáciu zabezpečuje BROS.